Spojené kráľovstvo vystúpilo z Európskej únie po referende v roku 2016 a odvtedy už prešlo niekoľko rokov. V tom čase sa sľubovala kontrola nad hranicami, zákonmi a ekonomickým smerovaním celej krajiny. Ahojte, moje meno je Samuel Jancík a v tomto videu sa spoločne pozrieme na to, aký ekonomický dopad mal Brexit na Veľkú Britániu. Prejdeme si to, prečo sa Briti rozhodli opustiť Európsku úniu a aký vplyv mal na to politický populizmus. Uvidíme, čo sa stalo s britským exportom a významnými obchodnými vzťahmi, aký dopad mal Brexit na finančný sektor a čo znamenal pre podniky a bežných ľudí. Zhodnotíme si vývoj cien a inflácie, reakcie na trhu práce a postoj investorov. No a na záver si zhodnotíme, či sa naozaj očakávania Brexitu naplnili a kde sa Briti a Veľká Británia nachádzajú o niekoľko rokov po referende. Brexit nebol len náhodné rozhodnutie, mal svoje dôvody, napríklad historické, spoločenské, ale najmä ekonomické. Aby sme pochopili jeho dôsledky, musíme si spoločne prebrať to, čo ľudí viedlo k tomu za Brexit hlasovať. Dôvody pre podporu Brexitu boli rôzne. Od snahy o obnovu suverenity až po frustráciu fungovania Európskej únie. V mnohých častiach Británie sa prejavovala nespokojnosť so stavom ekonomiky, migrácie a aj pocit toho, že rozhodnutia z Bruselu prichádzajú bez skutočného vplyvu britského voliča. Kampaň za odchod tieto nálady pochytila a extrémne využila. Slogany ako napríklad Take Back Control zasiahli citlivé témy. Obyvatelia túžili po zmene a referendum im ho ponúklo. Veľkú rolu v celom procese zohrala samotná kampaň. Bola postavená na krátkych heslách, ktoré silno zasiahli voličov. Tieto krátke výroky často obsahovali skreslené tvrdenia. Posielame EU 350 miliónov libier týždenne, radšej dajme na NHS, bol jedným z hlavných vizuálnych prvkov celej kampane. Suma nebola presná. Uvádzala hrubý príspevok, bez zohľadnenia toho, koľko sa do krajiny naspäť vráti. Ďalší príklad. Nigel Farage často využíval migráciu ako hlavnú tému. Tvrdil, že Turecko čoskoro vstúpi do Európskej únie a milióny jeho obyvateľov budú mať vstup na britský trh práce. Ale tieto vyhlásenia nemali žiaden reálny základ. Kampaň cielila na jednoduché emócie a pocit ohrozenia. No a v referende to jednoducho stačilo. Po Brexite Spojené kráľovstvo opustilo jednotný trh a celú úniu. A to prinieslo nové bariéry v obchode s Európskou úniou. Vývoz tovarov z Británie do EÚ rapidne klesol. Podľa analýz London School of Economics sa znížil britský export o približne 27 miliard libier ročne. Malé a stredné firmy začali pociťovať komplikácie. Od administratívy až po colné kontroly. Hoci Británia podpísala nové obchodné dohody, napríklad s krajinami ako Japonsko a Austrália, tieto trhy nedokázali nahradiť výpadky obchodu s Európskou úniou. EÚ bola najvýznamnejším obchodným partnerom Spojeného kráľovstva a jej význam pretrváva doteraz. Zmena pravidiel nezasiahla len tovar. Veľmi citeľný dopad to má aj na finančný sektor, ktorý je významným prvkom britskej ekonomiky. Londýn bol pred Brexitom finančným centrom Európy. Firmy pôsobiace v oblasti bankovníctva, poisťovníctva či investícií využívali výhody tzv. Passportingu. Po Brexite tieto výhody ale stratili. Mnohé spoločnosti presunuli svoju činnosť do miest ako Amsterdam, Dublin či Frankfurt. Londýn si stále aj napriek všetkému udržuje svoju pozíciu a význam, ale časť trhu a investícií odišla. Sektor služieb ako celok čelil novým výzvam a obmedzeniam v prístupe na európsky trh. Po ukončení voľného pohybu osôb prišlo k výraznému poklesu pracovníkov z krajín Európskej únie. Mnohé firmy zápasia s nedostatkom personálu, čo sa následne premieta do vyšších nákladov a nižšej flexibility. Nový imigračný bodový systém obmedzil prístup zahraničných pracovníkov, čo malo vplyv aj na ekonomický výkon niektorých regiónov. Zmeny v dovoze, logistike a na pracovnom trhu sa postupne premietli aj do cien. Dopad na každodenný život bol citeľný, najmä kvôli inflácii a vysokým životným nákladom. Slabšia libra zdražila dovoz tovarov z Európy a zložitejšia logistika predražila celý dodávateľský reťazec. Inflácia vystúpala na takú úroveň, ktorú krajina nezažila 10 ročia. Aj keď mal na to vplyv COVID a vojna na Ukrajine, ale viacero štúdií potvrdilo to, že Brexit mal výrazný vplyv na to, že sa samotné ceny zvyšovali. Zároveň sa aj menila atmosféra v očiach zahraničných investorov. Spojené kráľovstvo bolo pred rokom 2016 považované za vstupnú bránu na jednotný európsky trh. Po Brexite ale samozrejme túto výhodu strátilo. Množstvo investorov presmerovalo svoje plány do Írska alebo kontinentálnej Európy. A na základe tohto britská ekonomika zaznamenala spomalenie tempa rastu a nižšiu produktivitu v porovnaní s obdobím pred referendum. Podľa mňa bol Brexit čisto politické rozhodnutie s nevyrátaným ekonomickým dopadom. Prísľuby
o samostatnosti a prosperite sa v mnohých oblastiach nenaplnili. Množstvo Britov už dnes vníma svoje rozhodnutie z roku 2016 ako chybu. Ekonomicky je ale Brexit stále pre Spojené kráľovstvo otvorenou otázkou. Dlhodobé dôsledky sa ešte stále vyhodnocujú. Ak ťa zaujímajú súvislosti medzi ekonomikou a politikou, sleduj tento kanál. A nezabudni dať odber a like, aby ti podobné analýzy už nikdy neunikli. Vidíme sa na budúce.